V sobotu 17.9. sa na námestí francúzskych partizánov na severe konalo zaujímavé podujatie, ktoré prinieslo skvelú muziku, zábavu a súťaže. Už podľa samotného názvu Na severe spolu a veselo sa dá usúdiť, že program mal za úlohu spájať a zabávať obyvateľov tejto mestskej časti na mieste, kde sa bežne stretávajú počas celého roka. Tak po dlhšom čase, ako sme sa nemohli stretávať, sme sa rozhodli rozlúčiť sa s letom a usporiadať akciu pre občanov našej mestskej časti, tak pre deti, ako aj stredné ročníky, tak pre seniorov. V rámci celého dňa je tu na rôznorodý program a myslím, že nájdu si tu na kultúrny aj zábavný zážitok, myslím, že všetky ročníky. Sme veľmi radi, že práve na severe máme 3, dokonca možno by som povedal aj 4 parky a jedným z nich je práve námestie francúzskych partizánov, ktoré bolo kedysi zrekonštruované a umožňuje nám organizovanie takýchto podujatí, čo iné možno, že mestské časti nemajú, ale zase aj obyvatelia z iných mestských častí sú aj tu na vítaní. Toto námestie bolo kedysi dosť také nenavštevované. Ľudia sa tu schádzali on tak po poobediach. Ako tu vzniklo detské ihrisko, ktoré je tu za chrbtom a zmrzlina, tak sa tu strašne veľa ľudí stretáva po poobediach. A teraz vlastne robíme tu aj také podujatia ako dýchovka, nedele a rôzne iné koncerty. Ale takéto veľké podujatie, ktoré teraz robíme, tak je prvý raz. A hlavne ide o to, aby títo sídliskoví ľudia a občania, ktorí bývajú na sídliskách, mali možnosť nahliadnúť na takúto akciu, lebo nemá každý možnosť sa dostať niekde na jarmoky alebo mimo obce na nejaké veľké koncerty, tak aby to mali práve tu, na kde bývajú. Nechybalo tu tak dobré jedlo, nápoje či stánky remeselníkov a rôznych ľudových umelcov. Na svoje si tak prišli mladí aj starší, malí aj veľkí či celé rodiny. Je tu na množstvo stánkov, vystúpenia rôznych kapiel, máme tu kinológov, sokoliárov a samozrejme pre deti sú pripravené aj súťaže. Je tu na drevený kolotoč, takže ten program je naozaj rôznorodý a tak, ako vravím, či rodiny s deťmi, ako aj seniori si tu na nájdu, myslím, že pestrý deň. Hlavne chceme, aby vlastne táto akcia bola v takom duchu, že aby to nebolo len o tých stánkoch a o tých kapelách, ale sme tu pozvali aj sokoliarov a kinologov, vlastne čo je pod ekológiou, aby to trošku malo ten aspekt, aby ľudia pochopili aj tú takú ekologickú stránku, aby tu bolo z každého rožku trošku. Tí sokoliari sú práve tak naučení a sú takí profesionáli, že dokážu, dokonca sú vedľa kinologov, dokážu veľmi dobre vychádzať aj s obsami, takže sú naučení, deti sa s nimi môžu aj odfotiť, aj si ich dať na ruku. Sme ich mali aj na iných podujatiach a má to veľký úspech, takže budú tu mať aj ukážky, prelety a rôzne iné ukážky. No, je to výborné, ľudia sa radi zabávajú, sú spoločensky a keď boli zavretí v tých bytoch, tak to bolo o ničom. My sme nie konzumenti, skôr na tú peknú vec, teda kultúrnu a tak ďalej, je veľa kultúrnych vecí. Tak je to dobre pre ľudí, akože aj pre tých podnikateľov, nech troška to ožije, táto zábava, táto kultúra kolo toho všetkého. Majú to po ruke, môžu sa zabaviť a troška sa tak, ako sa hovorí, uvoľniť.